Ja zbožňujem kabelky a mám ich strašne veľa. Ale táto sa nedá poriadne roztvoriť. V tejto sa všetko stráca, táto je moc malá. Táto je len na príležitosti. Táto sa nehodí ku každému outfitu. A táto je zlatá. Takže som si navrhla svoju podľa mojich predstav. A takisto môžete aj vy. Pozrite, čo tam je napísané. Pozrite na to dokonalé vnútro. Malinká prehliadka, nič dôležité nestratím, zips a neskutočne veľa priestoru. A tá farba, ja vám ukážem, kvôli čomu som vybrala práve túto farbu. Moje úplne najobľúbenejšie bundy. Hodí sa k čiernej, k hnedej. Poďme si do nej dať všetko, čo potrebujem. Ak aj vy chcete mať svoju personalizovanú kabelku alebo niekomu darovať kabelku, určite nezabudnite využiť Black Friday zľavu. To vyzerá tak dobre.